Čo? Mne to dalo znova. Kde som? Aha. Takže čaute ľudia, dneska zradili Tobias Šariška z Berg XBC, volám sa na Brawl Stars, volám sa Ricardo. Rosa proti Rosa. Jusem. Ale... Mňa zabili. Máme 12 powerov, čo si zaslúži veľký like. A po mne ide... Krov a zabije ťa. Nezabije. Nie. Ja tak zabije. Ty si... Zober si. Lidi, nemôžem ísť. Zabil som ho. Dáme strík. A teraz ľudia budeme M a Frank. Lebo to je proste jak brat a sestra, lebo podľa mňa je to brat alebo sestra. Alebo môže to byť, že by to mohlo byť, že frajer s frajerkou. Výborám. A vieš o tom, že Mortis Frankovi je brat? Či bratranec? Zabil som si bratranca. Dead. Ale ona aj vo filme ho zabila. Hej, keby skutočnosť, tak už by tam bolo niečo zasprejované. A môžete sa tešiť, že za chvíľu budem mať na kredit, čo mám? Na kredit draka, tak že mohli by sme natočiť, jak pušujú draka na level 30 na 20. Potom ho dáme na 30 a proste budeme open. Zrejka, pomoz mi. Mne to seká. Som dead. A ja. Nevadí, aspoň Ale druhý. máme druhý miesto. Ja som dostal 700 XP. Je 200. Dostal som Stardrop. Jakej? A mám legendé! Yes! No škoda, že teraz proste nevidí tu kamera. Prosím. Čo ti padne? Padla buďa Shelly! Oni, ako sa volá? Gadget. Chudák. Taká hovadina. Nešťastie. Ale nevadí, na 5000 pohároch vyhrám Mythic. Ty máš iba 5000 a samozrejme ľudia, môžete to vidieť, mám 1493 a mám takýchto blaverov. Teraz budem ticho. Daj si Leon. Ukazujem. A teraz proste, že skin a Edgara. Ešte mám takéto dve. Na oného mám takýto. Kámo. A takýto je môj Už mám iba 3% rýchlo. Dobre, takže... Daj Leon. A ľudia, toto video nebude až tak dlhé, lebo potrebuje si nabiť telefón Ricardo, lomeno toto.
A budem chodiť do Poltára do školy, takže... A samozrejme tam budem mať telefón a také kamery. A budú tam veľmi dobré hacky a proste tam je toľko ľudí a môžem proste všetkým povedať, že mám YouTube kanál a dajú mi odber. Tak to už koľko budú mať odoberateľov? 40. Ja si dám vo videu challenge, že každému človekovi, čo poviem, takže musím povedať čau. Vieš o tom, že ja mám YouTube kanál a všetky oprosia, že nie, nemá. Lidi, ale ja som si na začiatku myslel, že Leon je dievka. Hej, vieš o tom, že PM a Leon majú také isté útoky, lebo aj PM má oni takú vzdialenosť. To isté Riko aj Colt, aj Ale nie je Itinu. takú vzdialenosť. Majú aj vzdialenosť. Hej, logika, ja furt keď mám toto, tak ja furt idem toho, ne? A oni si myslia, že... Pekne to bias. Zomrel som! Kamu chyť, aký mám teplý telefon. A ja mám. Lebo bol v onej. Koľko mám coins? Lebo budem mať vylepšeného. Koľko máš percent? 2. No tak dáme. Počkaj, teraz si dám... Daj si Colt, ja si dám Riko. Actually, nezabudnite dať tu like, odber, zvoneček, aby čo? Mohli pozerať viac videí. Aby vám neutekli žiadne videá. A samozrejme zase ďakujem vám za 660, hej, za 767 zliadnutí na videu mojím, takže veľmi si to ocením a bez vás by nebolo proste toto video a táto kariéra. Jo, ja viem. Proste nie som až taký dobrý proste youtuber. Ja som začiatočný. Edgar je prostý. A toho tam nie sa dá dávky. Hej, kamu logika. Kamu ty si tu? Počul si ten šelinínový výstrel? Hej! Ja si dám radšej gadžetku a už nemám gadžet. Zase to je len zase na... Teraz. Pomaly, poďte. Poď! Už sa spavní! Yes! Daj ruku na to! Konečne. A už mám na level 20. Takže ľudia, ja si myslím, že už by to mohlo byť dosť, lebo Ricardo má 1% a proste chápete. A
A nezabudnite dať tu like. Hej. Čo? Aha. A ja som mal dneska myfik A dostal som gadget na pokoj. nepadlo power. Nepadol gadget na pokoj. Ale akože ty máš dať. Takže nezabudnite tu dať like, odber, subscribe po English a please zvoneček. Takže dajte like a čaute!